No čo? Vy upíri národa. Ešte ste sa nenabažili dostatočne krvi? Keď nie je ľudská, môže byť aj zvieracia, že? Počúvam, že sa objavili ďalšie dve ohniska nákazy. Budeme ďalej zabíjať naprieč celým Slovenskom. Však prečo nie? Ešte tu máme nejaký dobytok. Pred pár dňami som si v jednej diskusii vypočul pána Takáča s pani z inteligencie oblaženou Remišovou, ktorá tvrdila, že jediná kafiléria na Slovensku v Žiline nie je problém. Teda, že doteraz nikdy nebol. Tak pani Remišová, to, že o tom probléme ste doteraz nevedeli, neznamená, že neexistoval. Existoval a existuje. Preto sa musí prevážať dobytok, ktorý ste vyvraždili kade-tade po Slovensku a zakopávať Boh vie kde. A ja vám poviem, pretože ako bývalý zootechnik, keď som cez víkend ostal doma, aj keď som robil námatkové kontroly, som sa len modlil, aby mi neskapala nejaká krava piatok alebo cez víkend, lebo keď som volal do kafilérie, tak mi arogantná pani povedala, že prídu si preto vtedy, keď budú mať cestu okolo farmy, kde som pracoval. A prišli koľkokrát až v stredu. Takže takto to je. Takto to bolo. A nie, že nie je problém. Je to obrovský problém. A už vtedy som sa pýtal, že prečo na to množstvo hovedzieho dobytka, respektíve zvierat, ktoré na Slovensku máme, tu funguje jedna jediná kafiléria pre celý štát. To je podľa vás normálne? Takže asi toľko. Ešte pridám niečo do ďalšieho videa.